Jeseň k nám oficiálne dorazila a s ňou i viaceré farebné novinky z nášho zeleného sídliska. Medzi tými, ktoré v dnešnom diele našej spravodajskej relácie určite nevynecháme, je predstavenie tohtoročných víťazov tradičnej ankety Osobnosť Petržalky. Pozrieme sa na zásahy hasičov a kolegov z údržby pri odstraňovaní následkov povodní. Dozviete sa o bezplatných plaveckých kurzoch na základných školách a aj to, aké aktivity si samospráva pripravila pre seniorov počas ich oktobrového sviatku. Vítajte pri sledovaní Petržalského kompasu, s ktorým sa vo svete noviniek z Petržalky nestratíte. V piatok 20. septembra sme na slavnostnom galavečeri v Dome kultúry Zrkadlový háj spoznali mená výnimočných osobností Petržalky pre rok 2024. Tento titul získalo 8 ľudí, ktorí sa zaslúžili o rozvoj Petržalky v rôznych oblastiach. Verejnosť mohla svojich favoritov a favoritky aj tento rok nominovať v 5 hlavných kategóriách. Ocenení neskrývali radosť z víťazstva. Je to také pohľadkanie na duši, je to také ocenenie 15-ročnej práce, nebudeme sa tváriť, že mi to nič nerobí. Som vďačná ľuďom, ktorí ma nominovali, už to bol pre mňa veľký úspech, že vôbec si ľudia všimli, alebo tie ženy, s ktorými cvičíme, že si to všimli a že ma nominovali. A som za to vďačná. Vnímam to a cítim to tak, že nie je to ocenenie moje, ale je to naozaj ocenenie všetkých petržalských seniorov, pretože petržalskí seniori sú aktívni. Nie len, že sa všetkých podujatí zúčastňujú, ale sami ich aj ovplyvňujú svojou aktivitou, svojou kreativitou. Práve čo mi naskočilo je, že vlastne som vďačná za to, že mi niekto vytvára to prostredie, že môžem robiť. A to druhé je to poďakovanie za to, že to niekto vidí, že to, čo mňa baví a s čím sa ráno zobudzam a robím si tie poznámky do mobiloteka, že niekomu to stálo za to, aby ma nominoval. Počúvam len samú chválu na to, ako naozaj, jednak ako bol program pripravený, ako naozaj bola atmosféra na tom podujatí, ale samozrejme a hlavne, aké osobnosti sme ocenili. Je to neuveriteľné, že už toľko rokov dokážeme naozaj stále nájsť v Petržalke tak významných ľudí, ktorí toho tak veľa robia a vlastne žijú medzi nami a môžeme sa od nich učiť. Petržalka prvýkrát udelila titul aj v kategórii junior osobnosť Petržalky. Nechybalo ani ocenenie in memoriam, ktoré vďaka svojej prínosnej činnosti počas života získala bývalá vicestarostka Janka Hrehorová. To by som vlastne teraz na ňu nabonzovala, keby tu bola, tak by ma kopla do členku. Že ona tak raz povedala, že joj, ja by som raz tak chcela dostať tú osobnosť, ale si sa toho nikdy nedožijem. A vlastne sa to tak aj stalo, že sa vlastne toho nedožila. A ona by si ju zaslúžila, tú osobnosť, aj keby tu bola. Vždy robila veľa, veľa malých vecí, veľa pomáhala, veľa sa snažila posúvať tú Petržalku, čo možno, že robí naozaj veľa ľudí, ale ona to robila naozaj tak zo srdca. Takže ja som zase na ňu veľmi hrdá, že to dostala toto ocenenie, ale bola by som ešte radšej, keby to teraz mohla s nami byť a mohla sa z toho tešiť, že tu sušku má. Petržalka obnovila tradíciu bezplatných plaveckých kurzov pre základné školy. Vďaka pomoci externých partnerov sa môžu zapojiť deti zo všetkých zriaďovateľských škôl. Mestská časť sa rozhodla obnoviť tradíciu bezplatných plaveckých kurzov na základe toho, že nám veľmi záleží na rozvoji pohybových zručností detí, na podpore a rozvoji zdravého životného štýlu detí a mládeže. My ako mestská časť dáme dispozícii plaváreň, Petržalskú plaváreň, s tým, že Sport inštitút ako garant zabezpečí práve výcvik, potrebujeme do toho aj finančného partnera a tu pridal ruku k dielu Nesto by Lucron. Bezplatné plavecké výcviky na Petržalskej plavárni budú súčasťou vyučovania v rámci telesnej výchovy. Suma sumárum sa jedná o žiakov 3. a 4. ročníkov, v celkom počte 1561 detí. Plavecké výcviky prebiehajú pod dohľadom certifikovaných plaveckých trénerov, ktorých zabezpečujeme my ako občianske združenie. Sú to buď bývalí plavci, alebo bývalí reprezentační tréneri, alebo aj niekedy ešte v súčasnej dobe aktívni športovci. Tým, že plávanie v Petržalke je pre 3. a 4. ročník, tak sa snažíme tiež postupovať podľa tej danej metodiky.
Avšak tu v rámci tých 5 vyučovacích hodín, ktoré máme na bazéne, sa snažíme im vštepiť tie základné prvé plavecké zručnosti, to je, že splývavá poloha, kopanie kráľových a znakových moh a následne prechádzame potom do celého plaveckého spôsobu kráľ a znak. Prichádzame na to aj v rámci našich interných meraní, že 60% žiakov sa nikdy nedostalo na takýto druh tréningu pod dohľadom certifikovaných trénerov. Unikátom práve týchto plaveckých kurzov je to, že keď dieťa má prvú hodinu, dochádza k meraniu jeho akobyže aktivity a následne, keď je posledná hodina, ktorú absolvujú ako vyhodnotenie, tak opäť sa meria ako zapláve to dané dieťa a tým pádom máme aj relevantné výsledky, kde sa posunulo, na čom dobre zapracovalo a tak ďalej. Zaplavené domy či autá, spadnuté stromy. Aj s tým museli hasiči a záchranári bojovať po nedávnych záplavách v Bratislavskom kraji. Výnimkou nebola ani Petržalka, kde v dôsledku intenzívnych dažďov a silného nárazového vetra mali hneď niekoľko zásahov. V súvislosti s nepriaznivou poveternostnou situáciou začal počet výjazdov stúpať už od piatka 13. septembra. Od piatka do pondelka 16. septembra zasahovali príslušníci hasičského a záchranného útvaru hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy na území okresu Bratislava 5 dokopy 31 krát. Okrem profesionálnych hasičov zasahovali na tomto území v súvislosti s nepriaznivým počasím aj dobrovoľní hasiči. Členovia dobrovoľných hasičských zborov Bratislava Petržalka, Bratislava Rusovce, Bratislava Jarovce a Bratislava Čunovo zasahovali dokopy pri ďalších 41 udalostiach. Príslušníci hasičského a záchranného zboru a členovia dobrovoľných hasičských zborov obcí boli privolaní najmä k spadnutým stromom na cesty, chodníky, automobily či budovy a v troch prípadoch očerpávali vodu zo zaplavených priestorov. Hasiči tiež zasahovali aj pri strhnutom plote v Jarovciach a privolaní boli aj k plechu visiacemu zo strechy bytového domu na Černiševského ulici. Po upršanom víkende začali stromy na mieste odstraňovať kolegovia z Petržalskej údržby, ktorí napílené drevo odvážali do zberného dvora na ďalšie spracovanie. Cez kritický víkend od 13. septembra do 15. septembra nám popadalo strašne veľa stromov v celej Petržalke. Najviac sa ich vyskytovalo v oblasti Bosákova, Mlynarovičova a na konci na Lukách Viglašská, Šašovská. Jednalo sa skôr o zdravé stromy, ktoré mali podmáčané korene a vlastne nevydržali nápor vody, ktoré už nedokázali absorbovať a boli vyvrátené pri silných vetroch. Zhruba 150 stromov nám popadalo, ďalej ešte sa teraz kontroluje, či niekde nie sú roztiepené stromy, alebo sa postupne nenakláňajú a postupne ich odstraňujú, aby neohrozovali obyvateľov Petržalky. Petržalská samospráva chystá aj tento rok sériu bezplatných podujatí pre seniorov pod názvom Petržalský Senior Fest. Mesiac úcty k starším sa bude niesť v znamení prednášok, hudobných vystúpení, športových súťaží aj tvorivých dielní. Neoddeliteľnou súčasťou bude jablkové hodovanie so súťažou o najchutnejší jablkový koláč. Senior Fest organizujeme v mesiaci október, ktorý je venovaný vlastne úcte k tým najstarším. Tento rok začínal Senior Fest už 1. októbra a končiť bude 31. októbra. Bude plný prednášok, rôznych spoločenských akcií, tancovania, športu a nádherného divadelného predstavenia, ale aj vystúpení. 5. októbra nás čaká jablkové hodovanie spojené s Senior Festom. V tento deň si budete môcť prísť vyskúšať rôzne dobroty, hlavne koláčiky z jablok. Do tejto súťaže sa zapojili nielen naši seniori, ale aj občania Petržalky. Zaujímavé sú pre nich pripravené aj ceny. Ďalej tento deň bude plný tanca a spevu a ukončí nám ho úžasná Eva Máziková. Budete si môcť aj pomaškrtiť na nejakých jedlách a dokonca budeme tam mať aj predaj handmade výrobkov našich Petržalčanov. Na tento program sa môžete tešiť na námestí Republiky, teda 5. októbra a začíname o 12. hodine. 24. októbra nás čaká divadelné predstavenie Kvarteto, ktoré je plné našich úžasných slovenských hercov. Ukončenie Senior Festu bude 31. októbra v Zrkadlovom háji a svojim spevom nás príde potešiť Cica Sklovská. Podrobný program nájdete na našich stránkach petržalka.sk, na našich komunikačných kanáloch, na vývesných tabuliach alebo aj na vchodových dverách vašich domov. Plánujete sa zbaviť starého nábytku alebo si vypratať pivnice? Využiť môžete naše kontajnery na objemný odpad.
Pristavené budú v 84 lokalitách vrátane Slnečníc od 14. októbra do 11. novembra, a to v pondelky, stredy a piatky od 12. do 18. hodiny. Kompletný harmonogram nájdete na webe petržalka.sk/kontajnery. Ak rozmýšľate nad programom pre svoje deti počas jesenných prázdnin, jednou z možností je prihlásiť ich do nášho denného tábora Halloween Aqua Camp. Na deti čakajú dni plné plávania, športových výziev, bláznivých masiek, ale napríklad aj lampiónový sprievod. V sobotu 26. októbra bude vedľa terna na Osižskom námestí prebiehať bezplatný zber nebezpečného odpadu. Priniesť môžete napríklad staré náterové hmoty, odpadové rozpúšťadlá, pesticídy, oleje alebo tuky. Rovnako môžete odovzdať aj staré batérie a akumulátory, žiarivky či iný odpad obsahujúci ortuť. Petržalské predzáhradky majú pre tento rok svojich víťazov. V súťaži o tú najkrajšiu získala najviac hlasov verejnosti predzáhradka na Budatinskej ulici. Všetkým zapojeným súťažiacim ďakujeme a víťazom gratulujeme. Ďalšie správy a novinky nájdete na našich sociálnych sieťach a čoskoro aj v októbrovom vydaní novín Naša Petržalka. Audioverziu relácie si môžete vypočuť na všetkých dostupných podcastových platformách. Dnešný diel Petržalského kompasu je na konci. Ďakujeme za vašu priazeň a rovnako tak za vašu spätnú väzbu. Svoje návrhy a postrehy nám neváhajte zasielať prostredníctvom nášho webu podnety.petržalka.sk. Prajeme vám ešte krásne jesenné dni. Dovidenia.